teší sa na dnešný deň, pozývať nám všetky deti, nájdete si chvíľu pre. Prepáč, Kopko, prepáč. To nie je dobrý nápad. Nestačím krkom krútiť, kde všade sa tu kotúľaš. Hľadám správne miesto na modlitbu, Katka. Ale, Kopko, keď sa chceš modliť, na mieste až tak nezáleží. Dôležité je, či máš miesto v srdiečku. No, áno, ale niekedy ma vyrušuje to, alebo ono. A potom ma láka robiť niečo iné. Slová, ktoré chcem Bohu povedať, kam si uletia, a ja nich neviem polapiť. A vieš, že to poznám aj ja? Neviem sa sústrediť, hľadám ticho. A vtedy navštívim Boží dom, kostol. Keď som sama pred Ježišom v Eucharistii, dokážem sa lepšie sústrediť na rozhovor s ním. Alebo keď sa zídeme viacerí veriaci pri svätej omši, lepšie sa mi modlí spoločne. Kostol? A Boží dom? Katka, veď si mi vravela, že Boh je všade. No, samozrejme, že je všade prítomný. No a ako to, že býva vo svojom dome, kostole? Boh je v našej izbičke i v kostole. Prosto všade. Ale kostol je pripravený na to, aby sme v ňom mohli oslavovať nebeského Otca. Vieš čo? Spýtame sa Kopkáčov, na čo nám vlastne kostol je. Na čo máme kostol? Aby sme sa mohli modliť, posvetiť košík. Spievame pesničky, aby sme ďakovali Pánu Ježišu, že stal z mŕtvych. Naši kamaráti to vystihli. Spevom, modlitbou, premieňaním chleba na Božie telo, vysluhovaním sviatostí sa z kostola stáva dom, v ktorom môžeme nachádzať Boha špeciálnymi spôsobmi. Je to vlastne miesto, ktoré nás dokáže pritiahnuť bližšie k Bohu. Aha, tak voľačo také špeciálne by sa mi dnes zišlo. Špeciálny výťah k Bohu. Tuším, je ten správny čas, Klopko, aby som ťa vyslala na výlet. Skoro ako výťahom k Bohu. No, a samého, Katka? No, nie celkom. Zoznámiš sa tam s mojim kamarátom, otcom Marianom. A ako ho ja spoznám? Neboj sa, spoznáš. Bude mať taký biely pásik na golieri a ten sa volá kolárik. Kolárik? No, to sú mi veci. Tužím, že sa dnes toho veľa naučím, Katka. Kopko. Nezabudni dodržiavať pitný režim. Dobre, Katka. Tu máš niečo na zahryznutie. Mňam. Ale, Kopko, hlavne nezabudni nasýtiť svoju dušu. Duchovný otec Marian ti všetko vysvetlí. Preto ho voláme duchovný otec, lebo sa stará o naše duše. Tak. Kopko, hop. Jaj! A prekvapenie. A nezabudni mi tam všetko odfotiť.
vám kopka. Krásny a obrovský dom. Veža a na nej kríž. Hádam som tu správne. Pán Boh by preca mohol mať menovku so zvončekom na svojom dome. Tak to preca býva zvykom. Kde nič, tu nič. Ale za to dvere má obrovské. Aj kľučku. A kľúčovú dierku. Začína to zaujímavo. Pôjdem, nevojdem. Čo by povedala Katka? Učila ma správať sa slušne a vstúpiť bez zazvonenia by bolo neslušné. Ten zvonček musí byť niekde inde. Kto to tu je? Katka! Á, tak ty budeš asi Katkine klpko, že? Teda vlastne, no, Katka ma učila, že pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Vidíš, ako ty vieš krásne pozdraviť, tak tuším, si sa veľa od Katky naučil. No, a viem aj to, že ty si otec Mária. A ukážeš mi, kde má Boh zvonček? Tak veľmi by som chcel navštíviť jeho dom. Jasné, že ti to ukážem, klpko. Ale to nie je zvonček, aký si ty myslíš. To je poriadny zvonisko. Nachádza sa vo veži alebo zvonici. Tak poď, pôjdeme sa naň pozrieť. Vidíš, klopko, tak toto je ten zvon. Nemusíš naň zvoniť ty, on zvoní sám. A pozýva nás do kostola. Pozýva ťa, klopko, na stretnutie s nebeským ockom. Ale okrem neho, tohto veľkého zvona, sú tu ešte aj ďalšie. Jeden je taký stredne veľký, ktorý obyčajne zvoní vtedy, keď je medzi svätými omšami v nedeľu, alebo keď sú nejaké menšie slávnosti. A potom ešte úplne malinký zvonček, ktorý sa volá umieračik. Prečo sa volá umieračik? Vieš, klpko, je aj to, že človek zomrie. A tento zvonček malý zvoní vtedy, keď vyprevádza ľudí k Bohu, keď ich odprevádzame na poslednej ceste. Ale tento veľký ťa pozýva, klpko, do kostola. To je teda zvonisko! A volá ma do kostola! Sa správame tak, aby sme nevyrušovali ani seba, ani iných. A na čo bola tá vodička pri vchode? A čo je tamto vpredu? Čo?
Čo je v skrínke pri svetielku? A kam vedú tie dvere? Prečo sú tie okná také farebné? Chápem, že si zvedavý, Klbko, ale všetko sa dozvieš, len nie hneď teraz. Ale po poriadku, vieš, tu sme na mieste, kde sa dáva do poriadku duša. Tak ťa tu teraz nechám chvíľku, možno sa pomodlíš. Tak ako, Klbko? Joj, to sa ťažko opisuje. Ani neviem, ako to tej Katke všetko vyrozprávam. A onedlho prídem zas. Už sa na teba teším, tak do skorého videnia, drahý priateľ. Čikoko, už som sa ťa nevedela dočkať. Katka, Katka! Mne tam bolo tak dobre! No vidím, vidím. A keď uvidíš, čo som tam s otcom Marianom vyskúmal a odpotil. No, neviem sa dočkať. Tak ukáž. Kostol je pre všetkých. Správame sa tam tak, aby sme nevyrušovali. Veža. Majú skoro každý kostol. A hore je kríž, pozri. Aj Boží doma zvonček. Teda zvon. Volá veriacich do kostola. A dno je svetielko. Znamená to, že je tam premenený chlebík na telo Pána Ježiša. A keď spomínaš zvony, mám tu pre teba aj pre Klbkáčov nový nápad. Budeme potrebovať tvrdé papiere, ihlu, gorálky alebo rolníčky, nožnice, niť, ceruzku a dierkovač. Papier preložíme, nakreslíme si polovičku zvončeka, vystrihneme obkreslíme na ostatné papiere preložíme na polovicu dierkovačom urobíme dve dierky. Na vrchu a na spodku. Niťou spevníme. A nakoniec priviažeme gorálku alebo rolničku. Spieva zvon, bim bam bom, počuť Boží dom. Dnes Boh mňa aj teba volá na stretnutie do kostola okolo svätého stola. Bim bam bom, tak nám spieva zvon, bim bam bom, počuť Boží dom. V kostole sa stretávame, cirkev veľkú vytvárame a dušu si občerstvíme. Bim bam bom, tak nám spieva zvon. Bim bam bom, počuť Boží dom. Bim bam bom, tak poď aj ty dom. Bim bam bom, pekne vitaj v ňom.
A po peknej pesničke do vreca plného listov. Hurá! Už sa teším! Píšu nám sestričky Mikulové, že sa ich mamičke narodila Kristínka a Románka dvojičky. Yeah. To znamená, že už majú 4 dcérky. A nakreslili nám takéto krásne podobenstvo o rozsievačovi. Jej! A odmeníme Karinku Korčekovú zo Žiliny za to, že nám urobila takéhoto krásneho kopkáča. Aký krásny! Ďakujeme vám za všetky listy a kresbičky, kamaráti. Už sa neviem dočkať, ako nám nakreslíte kostol vo vašom meste alebo dedine. Píšte, kreslite a posielajte fotky na adresu TV Lux, Staré Grunty 36, 84104 Bratislava. Alebo na mailovú adresu kotko@tvlux.sk. Ahoj, kamaráti. Ahojte.